Napríklad Kika nechce chodiť mojej mame kvôli tomu, lebo nemá prispôsobený byt na deti, ale treba povedať, že moja mama je tak trochu hoarder a fakt tam má šialene veľa vecí. Napríklad, keď teraz zomrela babka, tak som bol u nej, nie? A sadol som si do kresla, vyložil som si takto ruky na operadlo a zhodil som kvetináč, lebo proste má kvetináč v obývačke hneď vedľa kresla, kámo. To je taký placement, že dovidenia. No a celý jej byt vyzerá v podstate takto. To fakt nie je pre deti, proste. Nemôžeš od dieťaťa očakávať, že bude stáť jak solný stĺp, alebo že bude sedieť na mieste niekde v byte, proste deti sú pohyblivé a je to celkom relevantná issue. Tiež bojujem s touto diagnózou. Dá sa to jednoducho vyhrať, proste vyjebeš všetko. Ak máš nejakú pivnicu, tak vyjeb všetko do pivnice a keď zistíš, že si to rok trebárs sa toho ani nedotkol a že ti to vôbec nejakým spôsobom nechýbalo, tak to vyjeb do piče. Rozdaj, do smetí, predaj, hoci čo sa s tým dá len robiť. Oblečenie na ekocharitu, ak si ho rok nemal oblečené, doby. Samozrejme nie je oblek, lebo proste oblek sa nosí, aj keď nie každý rok, ale chápeš.